Takže, čo sa deje? Čaute, ja sa vaše bojím. Toto je hra menom Yes, dobre. Toto je hra menom, zase som zabudol, vždycky keď natáčam hororovú hru, tak sa bojím a zabudnem mená. Ale toto je vlastne to pixelová 2D hra. A je to horor. A malo by to byť také psycho. Čo? Excuse me. Nechajte ma, chápem. Čo robí A? Čo robí O? Aha, nič. Čo robí B? Nič. Takže týmto sa zrejme robí interaktívne niečo. Je niekto doma? Kto sa pýta? Pani Goodwin? No, ona žije v vedľajších dverách. Ďakujem. Dovidenia. I'm looking for... Prišiel som sa pozrieť na pani Goodwin. Je tu... Je toto jej pravá adresa? No. Choď preč. Kde? Ne. To bude zrejme, jak to tak vidím, už nám došli dvere. Zaklopeme ešte raz. Nech ma nervy. It smells of rotten, I don't... Jasné, tak idem preč. Ideme preč. Hľad dvere. Čo? Ne, nechcel. Privolám výťah. Práve som sem prišiel. Čo chceš robiť? Opalovať sa? Čo tu mám robiť, keď sa nechceš opalovať? Toto budú oni. Tu here, madam, I know it's you. Ja viem, že ste to vykouč. Môžem ísť za vami? Rip. Sorry, come in, please. Poďte, prosím. Toto je pani Goodwin home. Madam? Ja nie som, alebo niečo. Prepačte mi. Ja mám toto, madam. Alebo niečo také. Can do a little more time. I can play... Ježišmarja, to sa mi nechce čítať. Prepačte mi. I hate doing this. No, mne sa to nechce... Plače? Neplačte, ja idem za vami. Počkajte. Prepačte, madam. Počkajte, čo sa stalo? Nestíham. Moc rýchlo to... Ja sa ospravedlňujem. Ja... Like this. Mala som ho rada, alebo niečo také. Tamto sú práve nejaké spomienky na ňo, alebo niečo také. Postavte sa, madam. Tam, alebo niečo také, že sú moji niečo. Would you like to have... Ježiš, áno, mám rád čaj. Radšej mám niečo z kafe, že má radšej kafe. Of course, give me a second. Pani muž, počkajte. Givnite ma, pani. A mohla by už prísť. Toto iba si hovoríme sami pre seba. Môžem ísť. Give me, nasledujte ma vlastne. Čo to je? Čo si nejaký vyšetrovateľ, alebo čo? Ďalej sa nedá ísť. Nevadí ti to? Zlé tlačítko. To čo je, akože tam má nápady nejaké? Čo mám robiť? Čakať tu, alebo čo? Nemôžem ísť preč. Aha, čakať. To sú tie asi spomienky. To sú foty na pani a pána Goodwinovcov. Čakať.
Počkaj, ale mňa zaujíma skôr, prečo tam nemôžem ísť. Aha, choď preč, idem preč, chcem ísť preč. To čo bolo? Ja sa vás bojím, prepáčte mi, ale idem preč. Nepriblíži sa ku mne, tetka. Prepáčte mi, drahý. Nemáš kafe? Nevadí. No, nie, ďakujem, madam. Áno, chápeme, tu budeme pol hodiny čítkať. Nechcem čítkať. Ja sa bojím. Nerad hrám takéto hry, idem domov. Idem preč, nechcem tu byť. Nechcem tu byť. Choď preč, rýchlo. Nie, choď preč. Niečo vybehne, choď preč. Doriti, choď preč. Ja tu nechcem byť, choď preč. No musíme tam ísť. Je mi to ľúto. Zlý nápad? Ja viem, že je to zlý nápad, preto idem preč. No ja tam idem, ja som proste idiot. Haló? Je tady niekto? Tady je tma. Je tu niekde Počkaj, to je úplne iná miestnosť. OK. Prečo je tu úplne iná miestnosť? Ja nechcem ísť preč, ale... Sice chcem ísť preč, ale nechcem ísť preč. Čo je toto? To tu nebolo. Bojím sa. Teraz by som zasvietil. Keď vám to nevadí ako. Nemám kľúč? Áno, nemáš kľúč. Ježišmaria. Vieš, ak som sa lakol? Ty. Čudná. Čorka. To sme mi zase niečo bafne. Nie, ja sem nechcem ísť. Nie. Kuchyňa? Nemám mať takéto hry. Čo to hrám? Stará pec. To si mi teda pomohol. No, to... Aha, dobre. Idem naspäť. Oh shit, it's freezing here. Áno, je to tu nepríjemné. Verím ti. Ja by som tam nestúpil, ja by som išiel preč. Čo mám? Áno, šetrič, ale čo to mám v ruke? Aha, ja takto. Ice Cube? Prečo by som používal Ice Cube? Na čo mi je Ice Cube? Že som sa lakol teraz. Čo s tým mám robiť s tým Ice Cubeom? Sice pekné, že je tu ten Ice Cube, ale... Na čo mi je to dobré? Jaj, otvor tvoj inventár a daj prázdny slot. Ježišmeria, znova? Na čo? Nechcem tú kocku, idem domov. Fuj, to je hnusné. Teraz tu niečo bude zase iné. Ježišmaria. Niečo buchlo v radiátore, tak som sa lakol teraz. Choď preč. Ja som nechcem hrať, niečo sa stane. Počkaj, čo? Počkaj, čo? Nebol tu východ? Bol tu východ, jasne, že tu bol východ. Prečo to hrám? To je vážne psychické. Bude mi to ísť na mozog pred tréningom. Počkaj, ja potrebujem tu Ice Cube. Ja chcem Ice Cube. Na čo potrebujem tu Ice Cube? Poviete mi niečo? Hopy nechťara. Tu potrebujem Ice Cube. Tak nič. Tuto potrebujem Ice Cube. Aha, potrebujem Ice Cube, ale... Ne, teraz... našiel som kľúč. Idem domov. Čau, Tara. No, dám si to preč. Môžem ísť domov. Alebo aj nie, že? Prečo by som dával kľúč do toalety? Na okrasu? Čo sa mňa pýtaš? Dám ho do vane.
Ale kam mám ísť? Neboli tu dvere pred chvíľou? Prečo ti auto, to je šialené. Ježišmaria, som sa lakol. A tu sú dvere. Tak nič. Tu by som mal použiť ten kľúč. Otvoril som dvere, prečo som ich otvoril? Som idiot, strašný. Aha, rip. Ha! Reklama, nerobím reklamu nikomu. Ježišmaria, to čo tu búcha v tom radiátore? Ježiš. Sa bojím. Pane na nebesiach, nezabíjaj ma. Je to prázdne. Prečo je tu krvavá kľúčka? Nechcem tam ísť. To je prázdne? Jaj, to bude zase zábava toto. Prečo ten byt je taký veľký? Nemám rád veľké byty. No super, nemá tu money? Nemá, nevadí. Čo je taký obrovský záves? Čo je tá stolička na tom? Horror book? Na čo mi je horror book? Toto, že by som ju dal sem? Možno a... No? Idem preč? Na čo mi je horror book? Možno to musím niekam dať, podľa mňa. Ha, ja som to vedel. A čo teraz? Ježiš! Staňte tu búch. Ja idem domov, idem preč. Áno, musíš sa vrátiť, ty idiot. To je môj rozkaz, som tvoj veliteľ. Ja tam nechcem ísť, ja sa tak strašne bojím. Čo sa stane? Na čo som tu vôbec? Čo sa tu deje? Čo sa tu má robiť? Povie mi to niekto? Čo tu mám robiť? Mám ju sem dať? No. Čo mám robiť tú knihu? Mám ju zožrať? Ja chcem ísť preč, pustí ma. Nevadí, to nie je strašidelné. Prečo sa bojím 2D hry? Toto nemôžem sa bať 2D hry. To není dobrá hra. Nepáči sa mi. Potom ja musím niečo s týmto urobiť. Prečo ju tam nemôžeš vrátiť aj z domov? Keby som išiel domov, keby som bol na tvojom... Prečo je tu krvavá kľúčka? To sa niečo má delať. Počkaj, to sú iné izby, toto zas. Ha! Nie! Idem preč! Ja som idiot, ja tam proste sa vrátim. Prečo sú na tých kľúčkach krev? No to som povedal dobrú blbosť. Haló? Je tady niekto? Ježiš! Aha. Wow. Paráda. Synak? Vidíme ťa. McDate, Bruton, Amor. Wow. Money? Vážne? Tu máte party, money? Nonsense. Just, áno, to sa tu opakuje ako on, McDame. Áno, thank you, sirs. Nechcem money, áno, money. Všetci tancujte v money. Áno! To prčíc. Hlavne na mňa nebafnite, lebo ja bafnem potom. Nepáči sa mi váš byt. No dobre, tuto by som to ukončil. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, rozhodne dajte like. Pokiaľ nie, napíšte mi nejaký koment, čo by sa mal zlepšiť. Rozhodne mi dajte odber. Už som hovoril, dajte nejaký koment, keď tak. A majte sa fajn.